61 po prvé. Klop. Či niekedy pochybovali? Či niekedy pochybovali o tom, či tá práca má zmysel? Alebo ako vedeli týchto pochybností sa zbaviť? Či dostatočne využívajú celý ten potenciál, ktorý im škola poskytuje? To znamená nie len výuka, ale to znamená aj možnosť výberu pedagógov, možnosť výberu konzultantov, ľudí, s ktorými sa budú o daných problematikách alebo scenároch, alebo to, čo ich trápi, rozprávať. Samozrejme, že je to konzultácia a rozhovory so študentmi, ale aj možnosť využiť práve všetkých tých príležitostí a študentov a výuk na iných fakultách, katedrách, pretože toto všetko im vlastne dokáže pomôcť k tomu, aby mali istý potenciál v rámci praxe. A ten potenciál je aj ten ľudský potenciál, s ktorým sa vlastne dajú dokopy.